Dnes budeme merať týmto, ale nie. Ani týmto nie, ale týmto áno. Ahojte priatelia. Moje meno je Kubo SK, a.k.a. slovenský YouTube Bageris a dnes sa budeme venovať rotačným laserom. Rotačný laser dnes pomaly nájdeme na každej stavbe. A nie sa čo čudovať, pre svoju jednoduchú obsluhu a dobré meranie sú dnes veľmi obľúbenými pomocníkmi pre každého stavbára. Teraz nabonzujem sám seba, pretože ja som doposiaľ nevlastnil žiadny rotačný laser. A bránil som sa jeho kúpe, nie pre jeho cenu, ale preto, že si myslím, že s používaním lasera sa mi pokazí môj dobrý odhad. Áno, takzvané urobím ti to od oka používam stále. Ale ozaj si myslím, že keď už mám ten laser, používam ho vždy, všade, aj keby som nemusel. Bojím sa toho, že sa mi ten odhad pokazí. Čo poviete, kolegovia strojníci? Môže mať vplyv používanie takýchto technológií na dobrý odhad, dobré oko strojníka? Zistíme v praxi. Teraz ale kvôli väčšej stavbe som bol nútený kúpiť rotačný laser, nielen kvôli výkopom, ale aj kvôli šalovaniu a betonáži. Tak som začal pátrať, googliť a hľadať informácie, aký rotačný laser si mám kúpiť. Zavítal som aj na Facebook do strojníckych skupín a po prečítaní všetkých príspevkov, čo sa týka rotačných laserov, to môžem vyhodnotiť a rozdeliť kupujúcich na dve skupiny. Tí, čo chcú kúpiť najlacnejší rotačný laser, a tí, čo už ten najlacnejší kúpili, zistili, že im nevyhovuje a chcú kúpiť niečo lepšie, profesionálnejšie. Ak sledujete moje videá pravidelne, viete, že už som tu mal zo pár videí s niveláciou IDIC, ktorú som mal zapožičanú od spoločnosti Nivelis na týždňové testovanie. Vtedy som vám k tomu ešte moc nepovedal, pretože videá som nekomentoval. Ale týždeň som ho skúšal na svojej koži a zistoval som, čo ako funguje, aký to má prínos a tak ďalej. Keďže robím malé stavby, takúto niveláciu zatiaľ nevyužijem. No teda využil by som ju často, každý deň, ale nedokážem ju zaplatiť. To máte ako s naklapacím rotátorom. Vy investujete obrovské peniaze do výbavy a tí zákazníci to musia pochopiť, že nemôžete s takouto drahou a efektívnou výbavou pracovať za také isté peniaze, ako túto sused Jožko odvedľa. A to isté aj s niveláciou. Pokiaľ máte svoje stavby, robíte v úkole, áno, odporúčam to. Pokiaľ robíte v hodinovke niekde na dedine, aj keď to využijete, ale nikto vám to v živote nezaplatí. A po skúsenosti s niveláciou IDIC a spoločnosťou Nivelis som ich znova oslovil, nech mi poradia profesionálny rotačný laser, ktorý majú v ponuke, vedia ho servisovať a bude jednoduchý na používanie. Ich odporúčanie padlo na profesionálny dvojsklonový rotačný laser od nemeckej značky Nedo s označením Primus 2. Ja som si zakúpil rovno celý set, to znamená, že máme v balení rotačný laser, prijímač, ktorý je zároveň aj diaľkovým ovládaním, statív a meraciu lať. Už na prvý pohľad, keď som to vybalil z krabice, musím povedať, že veľmi pevné, odolné a stabilné prevedenie. Fakt som bol prekvapený tou kvalitou spracovania. No a keďže som mal viac práce s manažovaním a organizovaním celej stavby, nemal som čas študovať návod k tomuto laseru, aj keď má strašne veľa funkcií, doniesol som ho na stavbu, zapli sme ho a fungovali sme. To ovládanie je jednoduché, intuitívne, aj spätným meraním, keď sme sa naspäť kontrolovali, tá presnosť je výborná. Veľkou výhodou laserov Nedo voči konkurencii je veľká presnosť a minimálna odchýlka nielen v meraní v rovine, ale aj v obidvoch sklonových osiach. Rozsah nastavenia sklonu je plus mínus 10%. Ešte spomeniem ďalšiu dobrú funkciu, pomocou tohto laseru dokážeme zamerať sklon existujúceho terénu. Táto meracia lata je teleskopická, a tiež pre jednoduchšie meranie tu máme posuvný jazdec. Prijímač má rozptyl 6 cm, 3 do plusu, 3 do minusu.
Je ovládaný pomocou 3 tužkových batérií, ktoré sa dajú ľahko vymeniť. Laser nabíjame pomocou nabíjačky a tiež sú v ňom batérie, ktoré vieme ľahko vymeniť. Čo sa týka statívu samotného lasera, všetko pôsobí dosť robustne, masívne, je odolný voči pádom. Toto samozrejme nebudem skúšať, ale pri takom páde sa môže poškodiť alebo urobí sa odchýlka, čo sa týka kalibrácie. Výrobca Nedo poskytuje na tieto lasery štandardnú 3-ročnú záruku a počas tejto záruky máte nárok 1-krát za rok na bezplatnú kalibráciu lasera, čo si myslím, že je veľmi dobrá služba. Musíme brať do úvahy, že toto je profesionálny rotačný laser a samozrejme, že tá cenovka bude trošku vyššia, ale tá kvalita a služby okolo vám to určite vrátia naspäť. Čiže pokiaľ to myslíte so svojimi službami vážne, určite sa oplatí investovať do poriadnej techniky. Toto je taký začiatok do meracieho sveta. A môj ďalší pokrok alebo postup, čo sa týka milimetrov v zemných prácach, bude dokúpenie veľkého príjimača, ktorý sa umiestni na rameno bagra a budem tak z kabíny vidieť aktuálnu polohu lyžice. Nebudem musieť vystupovať za každým meraním. Dnes máme rôzne 2D nivelácie, 3D nivelácie, stroje ovládané pomocou GPS, totálnej stanice a neviem čoho všetkého. Nemám s týmito vecami skúsenosť, ale ak vás to zaujíma, navštívte YouTube kanál Holbra. Je to môj kamarát, ktorý s týmito technológiami pracuje a v jeho videách môžete nájsť, ako to presne funguje. Ja týmto ďakujem spoločnosti Nivelis za ich ochotu a poradenstvo pri nákupe. No a ak zvažujete kúpu nivelácie či automatické radlice, ktoré majú v ponuke a zakúpite celý set, môžete získať tento laser za zvýhodnenú cenu. To by bolo na dnes odo mňa všetko. Zdieľaj, lajkuj, komentuj a my sa vidíme pri ďalšom zaujímavom videu. Čusan, priatelia!